Dobrý deň, vítajte pri sledovaní štúdia Teatry za hranicami. Dnes vám spolu s mojimi hostiami ukážeme, že Vianoce a Silvester sa dajú prežiť aj trochu inak, netradične, a to namiesto slovenskej zimy v exotike. V štúdiu vítam riaditeľku cestovnej kancelárie Saturnoru Fedorovú a cestovateľa Milana Stupku. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Kým kedysi bola tá predstava Slovákov o ideálne prežitých Vianocách a Silvestri, najmä o snehu a čase strávenom doma, dnes už to nie je úplne pravda. Ľudia veľa cestujú, ich preferencie sa menia. Ako teda podľa vás vyzerajú ideálne prežité sviatky? Tak určite sú v kruhu rodiny a už potom je to individuálne na tom, ako kto preferuje, či doma, alebo na horách, alebo teda niekde aj v exotike. Z mojej strany ja môžem povedať, že vlastne to sú také tie klasické parametre, ktoré reklama v televízii alebo v printoch v súvislosti s Vianocami ukazuje. To znamená, že presne človek spomalí, presunie sa k rodine, stretnutie s reálnymi ľuďmi alebo s tými z televíznej obrazovky, do toho darčeky, dekorácia v izbe alebo v byte. A pre nás v poslednej dobe, takisto posledných 8 rokov, musím povedať, že sa Vianoce spájajú s cestovaním, pretože my po 24. decembri po sviatočnej večeri sadáme do auta, presúvame sa na letisko a potom niekde do sveta ďalej. My tento diel tiež nakrúcame v predstihu, pretože vy tu už cez sviatky nebudete, tak nám prezrate, že kam sa chystáte a prečo ste sa tak rozhodli. Tak ja tým, že mám rodinu a deti sú teda školopovinné, tak využívame práve toto obdobie na to, aby sme mohli si predložiť tú dovolenku a predložiť prázdniny. Takže chodíme vždy niekde ďalej. Jeden rok to bola Austrália, inokedy Sri Lanka, teraz ideme na Havaj. V našom prípade s mojou polovičkou vlastne sa presúvame prvýkrát do Vietnamu, kde strávime niekoľko dní. Respektíve my spravíme takú túru teraz po Ázii. Pristaneme vo Vietname na nejaké 4 dní, potom sa presunieme do Singapuru. Tam budeme nejaké 2 dní a nastúpime na takú výletnú loď, ktorá nás zase zoberie do Malajzie, do Tajska s nejakými zastávkami a vlastne vrátime sa naspäť do Singapuru a cesta na Švechat, do Viedne. A prečo si myslíte, že sa oplatí stráviť sviatky v zahraničí? Tak pre nás je to naozaj z časového hľadiska, pretože keď chcete už nejaké tie vzdialenejšie krajiny prejsť s rodinou, oplatí sa ísť na dlhšie a tým pádom, vzhľadom na ten časový posun, kým si človek zvykne aj na to, aby vlastne videl tú krajinu potom, tak pre mňa týždeň niekde je strašne málo na to, aby som naozaj mala možnosť poznať, ako tí ľudia žijú, vidieť tie miesta. Čiže to je presne to ideálne obdobie. A ešte druhá vec je určite aj tá pracovná, že vlastne toto je naozaj obdobie, kedy vám ani v práci nič neutečie, pretože všetci ľudia spomalujú a užívajú si práve toto obdobie v rodinnom kruhu a bez práce. Ja s tým absolútne súhlasím. To je taký ten úplne čiste racionálny pohľad, popri tom emocionálnom. Ten racionálny v tom, že zoberte si tento rok, to je úplne ideálny, pretože Vianoce sú pondelok, utorok, streda. Zoberete pár dní voľna navyše a vlastne zrazu získate dlhý blok voľných dní, ktoré môžete využiť na cestovanie. Teda to je taký ten výborný čas, kedy sa to dá. A takisto pracujem v globálnej firme, kde počas roku je to veľmi hektické a práve tie Vianoce umožňuje spomaliť, viac si to vychutnať a nie ste rušení žiadnymi jednoducho telefonátmi, e-mailami, pretože naozaj nielen Slovensko, ale doslova celý svet alebo minimálne Európa na isté obdobie uspí a viete si totálne v čistom vychutnať to, čo zažijete, nie ste rušení. A ono ešte jedna výhoda je, pokiaľ cestujete teda ďalej, je ten časový posun, ako bolo povedané, že veľakrát sa nám stalo, že my sa ráno zobudíme a na Slovensku sa pracovný čas práve končí, čo bolo úplne super, že doriešite e-maily a potom môžete ďalej fungovať, pretože vás nikto neruší. Čiže toto je možno taká výhoda, keď cestujete niekde ďalej. A vy ste teda navštívili už viac krajín cez sviatky, a ktoré boli podľa vás najlepšie? Kde ste zažili najlepšie Vianoce a kde Silvester? Tak ja mám rada na Vianoce určite krajiny, kde aj tí miestni oslavujú Vianoce, pretože ako náhle idete do krajín v rámci napríklad arabských krajín alebo ázijských krajín, pre ktorých vlastne Vianoce nie sú, tak tam tú atmosféru naozaj nezažijete. Viac menej iba v hoteloch, ktoré sa snažia síce tú dekoráciu prispôsobiť. Máte tam aj pikošky, ako napríklad Santa Claus na člnku vyjde na pláž a rozdáva odtiaľ darčeky. Ale
tú naozajstnú atmosféru Vianoc nezažijete, ale je strašne veľa krajín, kde práve či už francúzskym vplyvom alebo tým, že oni naozaj slavia, ako je napríklad Kuba alebo Dominikánska republika, kde sa naozaj aj pre tých miestnych slavia tie Vianoce. A tým pádom môžete ísť na gospely do kostola a zažiť aj tú naozaj vianočnú atmosféru. Ja častokrát dostávam otázku, že prečo teda cez Vianoce človek nezostáva doma. A hovorím, že život nám umožňuje žiť v takých rôznych blokoch časových a pokiaľ je možnosť, či už časová alebo povedzme aj finančná, a pokiaľ na to kapacity sú, tak určite to cestovanie počas Vianoc má svoje čaro. Ono, čím ďalej sa stráca to, že spojenie Vianoc na Slovensku so snehom, pretože vidíme, čo sa vonku deje, že je čím ďalej teplejšie. A ja vnímam cestovanie niečo ako takú multidisciplinárnu aktivitu. Pretože vyberáte si na začiatku destináciu, čiže zaoberte sa nejakým zemepisom. Potom zistíte, že ste na Madagaskare, kde sú endemické rastliny a živočíchy, čiže riešite nejakú botaniku a zoológiu. Do toho ste v Reykjaviku, kde je veľmi aktívna sopečná činnosť, čiže zaoberte sa nejakou geológiou a skončíte povedzme v Makau, kde riešite pomaly politológiu, pretože Čína vlastne prevzala od bývalej koloniálnej krajiny, čo bol Portugalsko, túto krajinu pre nejakú ďalšiu správu a v jednej krajine v podstate sú dva politické systémy, aj ten kvázi socialistický a ten kapitalistický. A preto pre nás je cestovanie častokrát veľmi úmorná aktivita, ono sa to nezdá, ale ideme, my sme skôr takí vyhľadávači toho poznávacieho, a nie vylihovania na pláži. A častokrát sa nám stane, že keď sa vrátime z dovolenky, tak mentálne ste oddychnutí, aj keď fyzicky musíte ešte dospať nielen ten časový posun, ale aj vlastne tú intenzívnosť, s ktorou sa snažíte spoznávať tie miesta, kde vlastne sa momentálne nachádzate. A z akej krajiny máte teda vy najlepšie zážitky z tohto obdobia? Ja sa na to pozerám vždycky, keď si vyberáme tú vianočnú alebo novoročnú dovolenku z takých rôznych rovín. Jednak si môžete vybrať teplo alebo zimu, čiže skôr my vyhľadávame to teplo. Potom otázka vzdialenosti, že či chcete letieť 5 hodín, povedzme, dá sa ísť na Madeiru, ktoré ostrov Večnej jary, veľmi pekný aj cez Vianoce, alebo idete nejakých 10 hodín, povedzme, do Ázie, kde zažijete, ako bolo povedané, že pokiaľ to nie je typický krajina s kresťanským pozadím, tak vlastne tam sú tam tie aspekty Vianoc, alebo Nového roka, lepšie povedané, ale súbežne spoznávate tú azijskú kultúru. A možno, že taká štvrtá oblasť je ohňostroj. Čiže keď sa pozeráme na dovolenky, keď už spomíname Vianoce a Nový rok, a tým je ohňostroj, akorát si pamätám, že vlani sme boli na Miami, tam bol veľmi pekný, veľmi vydarený ohňostroj vlastne na pláži, ktorá je široká, dlhá, nekonečná. Tam z tej hlavnej ulici, ktorá je v takom art deco štýle, všetky tie masy prešli o polnoci alebo pred polnocou na pláž a vlastne čakali sme na veľmi naozaj super, vynikajúci, intenzívny ohňostroj. Na to si hneď spomínam, tak opačný bol v Hongkongu, kde máte pozadí veľké mrakodrapy, ktoré v tom ohňostroju ešte pridali laserovú show, čiže zase máte nejaký iný zážitok. Tam iba odporúčam, aby ste už povedzme okolo obeda si chytili správne miesto, pretože pokiaľ chcete mať ideálne zábery, tak jednoducho pokiaľ prídete o nejakej 8, už to je nemožné, už sa musíte pretláčať. Alebo veľmi pekný ohňostroj sme zažili v Kuala Lumpur. Môj kolega z práce, veľmi úspešný Slovák, sa etabloval v Malajzii, vlastne pozval nás k nemu domov a býva v dome, ktorý má na streche bazén a je presne oproti slávnym Petronas Towers. A tam je znovu veľmi pekný ohňostroj, častokrát vlastne po Sydney sa v správach, keď prichádza nový rok, postupne dáva práve Kuala Lumpur. Čiže toto tiež bola veľmi, veľmi taká silná v plavkách, v bazéne, pozeráte sa na ohňostroj a bez nejakého snehu, hej, keď to takto môžem povedať. A keď sa prediesiem zase do úplne iného sveta, tak veľmi zaujímavý nový rok bol na výletnej lodi. Smerovali sme pred nejakými 5 rokmi z Mauriciusa na Madagaskar.
Predstavte si situáciu, že ste uprostred v podstate oceánu, nad vami sú hviezdy, nebol klasický ohňostroj, taký ten svetelný alebo papierový, ale cítite tú obrovskú plochu pod vami, čo sa týka mora, nad vami, čo sa týka neba, úplná tma, nie je tam nejaký výrazný smog zo svetel, ktorú prežívate v meste. Takže toto bol tiež veľmi zaujímavý pocit, ktorý môžete zažiť. A už len na záver slúbim posledná vec. Ešte ma napadla Sri Lanka. Tam je také veľké námestie so štátnou zástavou, ktorý vlastne večer so západom slnka stiahnu. Bolo tam klasické pódium, tak ako poznáme z iných miest, moderátor, vystúpenia. A veľmi mi utkla v pamäti rocková kapela, ktorá spievala po singalsky, myslím, že to bolo, ak si dobre pamätám, z angličtiny. Takže takéto niečo, takýto dotyk s rokom v úplne inom jazyku je tiež celkom zaujímavá skúsenosť. Vy ste teda už spomínali aj tie tradície a zvyky, že sú rôzne v rôznych krajinách, niekde Vianoce vôbec neoslavujú. A ako tam potom vyzerajú tie sviatky? Ako vyzerá napríklad aj to sviatočné menu? Tak veľmi obľúbenou destináciou pre slovenských dovolenkárov je napríklad Egypt alebo Dubaj či Oman. A toto sú zrovna destinácie, kde teda Vianoce tradičné vôbec nepoznajú, ani ich neoslavujú. Skôr sa chodia pozerať na Slovensko, na naše vianočné trhy, lebo sa z toho tešia miestni. No ale v každom prípade aj v týchto hoteloch sú krásne vyzdobené vianočné stromčeky. Príde Santa Claus s čiapkou, v podstate všetci sa fotia na pláži s tými Santa Clausovskými čiapkami a samozrejme je vianočná večera, ktorá pozostáva z viacerých chodov, je slávnostná a k tomu vždy je ryba teda. Samozrejme, snažia sa prispôsobiť európskym klientom, takže aj kapustnicu môžete ochutnať, ale potom majú aj vždycky nejaké miestne špeciality. Okrem toho, v tomto medzisviatkovom období tieto hotely väčšinou ponúkajú zaujímavosti, ako je napríklad brunch do 12. na ďalší deň, kde už môžete ochutnať aj miestne špeciality, alebo dokonca v niektorých dubajských dobrých hoteloch máte čaj o 5. spolu s pečivom, tak ako sme my zvyknutí s tým vianočným pečivom, ktoré je v mieste upečené. Oman zase má rôzne kapely pri tých silvestrovských a vianočných večerách a môžete ochutnať miestne chutné ryby namiesto teda nášho kapra. Takže každá tá krajina a každý ten hotel sa to snaží poňať svojím spôsobom, ale snažia sa tú atmosféru aspoň trochu priblížiť. Máte aj vy nejaké špeciálne skúsenosti s miestnym jedlom? Priznám sa, že nie sme až takí veľkí nejakí zastancovia gastronómie, čo sa týka mimo Slovenska, ale utkala mi v pamäti jedna situácia, keď som bol v roku 99 až 2000 v Londýne, čiže na prelome tisícročia, cez Vianoce a cez Nový rok, tak viem, že tedy domáci, u ktorých sme bývali, tak nás prekvapili, že vlastne spravili rezeň so zemiakmi a vývar so slížami. Čo teda, ja som bol zrazu, najprv som sa pýtal, že či to nejak študovali špeciálne pre nás, aby to pripravili, ale nakoniec vyplynulo z toho, že keďže to bola hebrejská rodina a vlastne pozadie našej kultúry a ich je veľmi spoločné, čo sa týka hebrejského pozadia, tak by som myslel, je to veľmi spoločná kuchyňa, ktorú sme mali spolu s nimi. Čiže u nás to je slávnostné jedlo pre sobotu, nedeľu alebo pre nedeľný obed. U nich to bolo zase slávnostné jedlo pre takéto sviatky, ako je Nový rok. Mne ešte napadol jeden veľmi pekný zážitok, čo sme mali práve na Vianoce. Na prvý vianočný sviatok prišiel celý personál hotela, vrátane čašníkov z kuchyne ľudí a zaspievali na miestne koledy. A to bolo naozaj také, že mi až zimomriavky išli po chrbte, pretože to bolo, že aký by boli taký súzvuk a ešte aj tie melódie, ktoré poznáme v inom jazyku. A ako je to s cenami cez tie sviatky? Líšia sa ceny za zájazdy, dajme tomu v porovnaní, aká je bežná cena cez rok a nie v tejto sezóne vianočnej silvestrovskej? No keďže viac menej väčšina európskych klientov cestuje počas Vianoc a Silvestra oveľa väčšej miere ako inokedy, tak tie ceny sú o takých 30% vyššie. A medzi Vianocami a Silvestrom v podstate až do toho 10. januára sú tie ceny naozaj
zvýšené v celom tomto období, čiže aj už počas Vianoc. Potom až vlastne ten prvý, druhý januárový týždeň nastáva opäť pokles na taký ten reál. Ale tým, že vlastne je to naozaj o tom, že to je to obdobie, kedy si väčšina ľudí môže tie dva týždne zobrať dovolenku, tak je to veľmi obľúbené obdobie na cestovanie. A je to vidieť aj na tej vyťaženosti tých leteckých spojení, že potom už treba naozaj hľadať, kde sú ešte voľné miesta, už aj keď 3-4 mesiace vopred si chcete kúpiť Silvestra. Takže je to naozaj individuálne, ale v globále ten nárast je o tie 30%. Ja čo môžem dodať, teda iba z mojej skúsenosti, pamätám si, keď sme vlastne riešili napríklad ten Hongkong, že naozaj tam sme veľmi dlho hľadali, čo sa týka ubytovania, pretože tam je to miesto, kde sa doslova valí veľa európskej klientely, lebo je to veľmi obľúbená destinácia a tie ceny výrazne rástli. A keď tam prídete, tak zrazu zistíte, že máte veľmi maličkú izbu, lebo v Hongkongu je ten boj o priestor veľmi, veľmi silný a tam sa meria každý meter štvorcový, čo sme nakoniec potom videli, že vlastne aj doma si žijú naozaj vo veľmi, veľmi obmedzenom priestore a všetky tie hotelové izby, čo sme aspoň my zažili, boli veľmi, veľmi malé. Ale ešte by som možno dodal jednu vec, čo sa týka tých cien. Je veľmi dobré, že nový rok, teda ten, ktorý my vnímame, že je nový, že nie je všade nový. Pretože existuje niekoľko nových rokov, keď tak môžeme povedať. A možno, že taký ten najsilnejší je čínsky nový rok, ktorý je v polovice, on sa mení v roku, nie je to, alebo teda v čase, nie vždycky v ten istý deň, ako ho máme my. A keby ešte tento nový rok bol spoločný s Číňanmi 31.12., tak si myslím, že to je tiež krajina, kde sa posúva doslova celá Čína k rodine. Oni sa tiež spoločne stretávajú, oslavujú nový rok. Tak tento obrovský dopyt by podľa mňa výrazne zvýšil výrazným dielom ceny, pretože tá cena odzrkadľuje dopyt. A vidíte vy teda, že sa zvyšuje záujem slovenských turistov o pobyty v exotike v čase Vianoc? Určite. Ako je to, keby som povedala pred 10 rokmi, tak sa možno išlo do Egyptu ešte niekde v okolí tu, ale v zásade nebol veľký záujem o tieto vzdialenejšie destinácie a vidíme, že z roka na rok, čím sú aj Slováci cestovanejší, tak a samozrejme má vplyv aj to výborné letecké spojenie, ktoré momentálne máme, aj možnosť letov z Bratislavy, ale aj z Viedne, že je naozaj veľmi široká tá ponuka. Takže z roka na rok počet ľudí rastie a dramaticky. Aj počas Vianoc, aj počas Silvestra. Už aj to, že môžete ísť vlastne v rámci tohto obdobia do tých blízkych destinácií, čiže aj 5 hodín letu napríklad do Emirátov, kde pre tých, ktorí si chcú oddychnúť na pláži, mať aj tie služby all inclusive, že nemusia vlastne, neriešia už potom tie ceny na mieste. A takisto napríklad Oman je teraz veľmi vychytenou destináciou s blízkym letom. A tiež je to výborná destinácia, pretože je tam veľmi teplo počas tohto obdobia. A ako je to s bezpečnosťou? Žijeme bohužiaľ teraz v čase, keď boli rôzne teroristické útoky aj na vianočné trhy a na takéto oslavy. Vy vnímate, že sa to nejako mení v hoteloch a na uliciach? Sú nejaké sprísnené bezpečnostné opatrenia možno? Tak ako hovoríme napríklad o Emirátoch alebo Ománe, tak to sú považované za jedny z najbezpečnejších destinácií vôbec na svete. Ale určite je pravda, že v rámci tých veľkých metropol sú oveľa sprísnenejšie opatrenia práve v čase, keď teda sú nejaké masovejšie akcie a Silvester určite medzi ne patrí, či už je to Silvester v New Yorku alebo niekde inde, takže určite to platí, že sa o to starajú v rámci tých miestnych opatrení oveľa viac, ako to bolo v minulosti. Ja len môžem potvrdiť, napríklad práve z toho Miami si pamätám z minulého roka, že práve tá hlavná cesta popri pláži, kde všetky reštaurácie vysunuli alebo rozšírili práve na Silvestra tie reštauračné záhrady a ponúkali, pozývali hosti na večeru, tak celá tá ulica bola naozaj veľmi zabezpečená niekoľkými policajnými vozidlami. Dokonca tam inštalovali generátory s osvetlením v parku, aby vlastne ten park bol celý pod svetlom a tým pádom nebol
nebolo až také anonymite. Ale ak môžem možno ešte dodať, čo sa týka bezpečnosti, tak veľmi bezpečne sme sa cítili pri cestách napríklad v Reunione alebo na Mauriciuse. To je inak zaujímavá krajina alebo krajiny aj z toho hľadiska, že oni sú veľmi multikulturálne. Tam vlastne sa nachádza vedľa seba kostol, pagoda, mešita, poprípade hinduistický chrám. A tí ľudia tým, že sú vlastne limitovaní tým malým priestorom ostrova, tak sa naučili veľmi v podstate tolerovať a žiť vedľa seba. Oni aj hovoria, že nie, napríklad na Mauriciuse, že jeden ostrov, mnoho národov, ale všetci sme z ostrova Mauricius. My keď sme stretli na lodi takú dvojicu staršiu a dali sme sa do rozhovoru a v prvom momente sme ich nazývali, že Francúzi, tak oni sa okamžite vyhradili, nie, my sme z Mauriciusa. A sme na to veľmi hrdí a pre nich je veľmi vzácne cestovať niekde, lebo Mauricius je uprostred v podstate ničoho, dookola je oceán a keď už niekde chcú ísť, tak musia naozaj leteť 5-6 hodín, aby sa do tej destinácie dostali. A zaujímavé na nich bolo to, že oni hrali vo filme Otec alebo milenec so Gérardom Depardieuom, ktorý sa vlastne, ten príbeh sa odohral v Mauriciuse a tam hrali takých tanečníkov. Takže to bola taká milá vec, keď nám opisovali, ako vlastne prebiehalo to filmovanie. Aké destinácie odporúčate rodinám s deťmi v tomto období? Veľmi zaujímavé je napríklad Sri Lanka alebo v kombinácii aj s Maledivami, pretože Sri Lanka je veľmi pekná aj na cestovanie, aj zaujímavá pre rodiny s deťmi, pretože je tam ten sloní sirotinec, môžu vidieť čajové plantáže, vidieť, ako sa zbierajú čajové lístky, ale sú tam aj národné parky so zvieratami, ktoré bežne inde neuvidíte. A takisto miestnych rybárov, ako chodia špeciálne loviť ryby na tých farebných loďkach, či pozrieť sa na veľryby. Takže to je veľmi dobrá destinácia aj v kombinácii s pobytom pri mori alebo potom preletieť na Maledivy. Sri Lanka tiež je destinácia, kde miestni ani Vianoce, ani Silvester natoľko neoslavujú. Čiže viac menej aj ten Silvester je viac pre turistov robený. Tam sa nám stalo napríklad, že sme na čajovej plantáži namiesto ohňostroja vlastne nezažili vôbec nič, pretože pripravovali ohňostroje, bolo tam tak vlhko, že im vlastne prestali ohňostroje fungovať a všetci sme už boli vonku a čakali sme, že čo bude, a nebolo. No a potom, ale to bolo veľmi zaujímavé pre rodiny s deťmi, no a potom veľmi pekné napríklad Kuba. Takisto, pretože opäť je to kombinácia poznávania starej Havany a páčilo sa mi, ako ste povedali, že vlastne pre tie deti je to kombinácia viacerých predmetov v praxi, pretože vidia prírodovedu, vidia dejepis, vidia zemepis, viete, že všetko naraz. A práve aj Kuba je presne taká, že je to aj trošku politicky, lebo je to predsa niečo iné ako to, čo sme zvyknutí. My teraz, je to samozrejme o tej krásnej prírode, o tých mogotách, o tých plantážach tabakových, ale zase aj staré koloniálne mesta a život Salza. Silvester napríklad na Kube je úžasný a takisto Vianoce tým, že tam je tá kresťanská tradícia. A potom samozrejme na tej bielej pláži si oddychnúť nakoniec. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za príjemný rozhovor a prajem vám krásne sviatky. Ďakujem podobne. Šťastné a veselé.